Lezie môj hrad, krajina z rozprávky, ľudia sú hrozní, vždy hádžu odpadky. Kedysi krásou som sa tu kochal, dnes je les samý sáčok a odpad. Kto to tu rozhádzal? To nie je možné. Niektorí ľudia sú tvory hrozné. Je ti teplo, dievčatko? Prečo tu máš toľko odpadkov? A čo ti šije, hlupák starý? Je to tvoj bordel, Vary? Naval mi veno krásneho ženícha. Čo tu ja rozháčem, to sa ťa netýka. Týka sa ma to, dievčatko, a tieto plasty tu neostanú nakrátko. Zničený je tento les a ty si k tomu prispela dnes. Ivanko, som taká rada, že sme sa našli. Už navždy budem separovať plasty. Deduško Mrázik naučil ma veľa. Správať sa zodpovedne je veda celá. Aj ja som sa na tej svadbe zabávala. Sklo, plastikov som separovala. Nevesta bola krásna, ženich krásavec a všetok odpad sa zúžitkoval nakoniec. Papier do modrého kontajnera putoval. Žltý sa nad plastami zľutoval. V zelenom kontajneri sa sklo rozbilo. Hnedý kontajner si prišiel prebíjať. V červených kontajneroch sme dali kovom s Bohom. Pre veľký a nebezpečný odpad bol zberný dvor za každým rohom. A nie sú to len rozprávkové problémy. Správajme sa slušne, kuzeni. Je to matička naša. Ťažko našu ľahostajnosť znáša. Buďme k nej milí, separujme odpad, lebo inak to bude mať na nás veľmi zlý dopad. Tak, to je všetko, ľudkovia milí, čo som vám chcela povedať v tejto chvíli.